Prvé miesto zaslúžene získala 4. B. V roku 2009 sa vylúpilo zatiaľ najviac bank na Slovensku. Prostredníctvom našej exkluzívnej reportáže sa objasní, prečo. Ruky hore! Samozrejme, že vy máte ruky hore, nie? Keď si želáte? Veď a teraz mi dáte všetky peniaze, hej? Tak nemôžem. Prečo? Tak to nie je ani fyzicky možné, však mám ruky hore. No, to je fakt. Tak na tú chvíľu, čo mi dáte peniaze, dajte ruky dole. Ale nie vaše peniaze, vy idiot. Nie z trezoru. Z trezoru? Ale veď to je potom kúpečné prepadnutie. Čo sa vám to snažím celý čas naznačiť? Prepačte, no a čo sa robí v takýchto situáciách? Aký je postup? Počkajte, vám ešte nikdy neprepadli? Nie, vy ste môj prvý. Dobre, tak to prejdeme, hej. Skúsený prepadnutník je, že keď príde lupič a namierí na ňo zbraň, má dať ruky hore. No, trošku vyššie, hej. Skúsený prepadnutý vieš trošku vyššie, tak to je perfektné, hej. No a teraz mi samozrejme dávate všetky peniaze. Ale máte popri tom strach, hej. Strach? No, prepačte, nemohli by si mi trochu pomôcť? No dajte nejaký tvrdý výraz. Furmanské halušky! Áno, to ma veľmi neverie. Dajte niečo tvrdšie. Čo? Liptovský Mikuláš! No čo ste na dobrej ceste, ale snad nie, on dajte niečo fakt tvrdé. Nízka úroková sadzba. Teraz samozrejme vy dávate tie peniaze, hej? A máte popri tom ten strach, hej? A počas celej tej doby, ako mi dávate peniaze, sa snažíte privolať políciu, hej? Políciu? Nie, jasné, však to je logické. Pomoc, polícia, pomoc! No to vám bude fakt platné, toto. Vy tam máte potom taký gombík. Ten keď tlačíte, on nápojí na políciu, sa nás pustí alarm. Prepačte, ja tam žiadny gombík nemám. A ty sa lepšie, jo, keď tam musí byť. Je to fakt trápne, ja tam nič nemám. Ale pozrite sa ešte raz, čo tam máte. Naozaj, nič tam nie je. Ukážte sem. Podržte. A toto je čo? To je gombík. Aha. No to je mi prekárna situácia, tak ja robím v banke 10 rokov a ten gombík som si jakže nevzal. To nič, len začínate. A tak si teraz tlačím na gombík a príjmam policiu. Áno, presne tak, ako tlačíte. Výborne. Super. Dobrý deň, Bosku! Prepačte, že vyrušujem, prepačte, ale na stanici nás hodil alarm, že akože lúpečné prepadnutie, ale vidím, že tu sa nič deje, tak sa veľmi ospravedlňujem. Prepačte, fakt, prepačte. To sa mi sa sníva, človeče. Ako vy reagujete? Ja? Áno, samozrejme, však pozrite sa lepšie, nedá sa na to niečo podozrivé? Počkajte. Na. Čo mám v ruke? No pištol, čo? Akože a čo, to je predsa lúpečné prepadnutie, nie? Nezdá sa vám to podozrivé? No, to ja som také ešte nemal asi. Vy ste ešte nikdy neboli pri lúpečnom prepadnutí, to ste vaše prvé? No, to je moje prvé. Aj moje. Práve. Dobre, tak si to prejdeme celé od začiatku. Skúsený policajt vie, že keď príde na miesto činu, snaží sa prísť po díku, hej? A snaží sa lupiča prekvapiť, hej? A najlepšie je pod chrbta. Jasné. A musíte zakričať, hej? A viete, čo máte zakričať? Čo? No ako skúste, že čo máte zakričať? Nazdar! 15 spustili tip. Ahoj! Musíte zakričať ruky hore, lebo vás strelím. Ruky hore, jasné. Ruky hore, idem. Môžem? No vy ste však čo máme, nie? Ruky hore, strelím! Musíte mi neobráviť, človeče, ne? Ako mi nevidíte? Áno. A prečo? Lebo mám ruky hore. Ale ja som lupič, nie? Aha. Jasné. Ešte raz, prepačte. Tak ruky hore, alebo strelím. No, dobre, no a jak ste zistili, že som lupič? Aha. Pištol. No, jak ste to rozhodali? No, máte pištol? No, a mám aj kúplu, hej? No, kúplu, tak môžete byť aj lyžiar na polovačke. A vy mám lyže? Lyže? Aha. Jasné. Prepačte, ešte raz, prepačte. Ruky hore, lebo strelím.
toto bolo dobré, hej. A teraz si zoberme situáciu, čisto teoreticky, hej, že ja odmietnem dať ruky hore, hej, čo urobíte? Strelím. No strelím! No, strelíte, no. Do vás? No samozrejme, no počkajte, ja sa musím na to Akože strelíte? Áno, normálne strelajte. Vážne? Normálne strelajte. Ale samozrejme strelajte. No dobre. Teraz. A sakra. Veď ja som lupič. Prepačte. No vidíte, že to ide Kreter. A teraz v tejto situácii sa snažím zasiahnuť ja vás, hej? Pripravení? Práva! Vy ste ma trafili. Samozrejme. Sa to snažíte celé ukončiť, hej? Ukončiť? Dobre, práva! Nie, no. Prepačte. Prepačte, nemohol by som na ňu tie ruky dole. Samozrejme, ale ešte sa bez tam zasiahnuť aj jeho, hej?